Vítam vás na mojom kanále YouTube Stefan Gaunt. Takže dneska to zase budeme mať o Rešátkovej, sudkyne Krajského súdu v Prešove. Ústava hovorí jasne, každý má právo na ochranu zákona bez rozdielu. Tak bohužiaľ, ústava síce je niekde zaštopkaná, ale to neplatí. Pretože o normálneho občanovi je stále zamietaná ochrana zákona. A policajti porušujú ústavu. Treba si to uvedomiť, že takto to ďalej nejde. Jankovská, Rešátkova a spolok svojrobky, alebo jak by sa to dalo nazvať, jednoducho robia si, čo chcú. Alebo robili si, čo chcú. Taký štát nepotrebujeme. Banánovú republiku bez banánov nepotrebujeme. Takže musí sa to napraviť. Musí sa to napraviť akýmkoľvek spôsobom. Takže tu musíme a máme veľké medzery. Jo? Zákony musia platiť vždy, všade, pre každého a za každé okolnosti. Aj pre Rešátkovú, ktorá rozdávala moje peniaze. A nie málo. Ona ich dala podvodníkovi, že? Podvodníci sú lepší ako tí ľudí, ktorí nepodplácajú a nepodvádzajú. Takže toľko to dneska. Lúčim sa s vami z môjho kanálu Stefan Gaunt.